Dámy a pani, ja zdravím ešte toho nového videjka a dneska to bude opäť z hry Brawl Stars a dáme si taký rýchly let's play s rankedou. Mám to, že som dropol z Mythic 2, o tom sa nebudeme baviť, ale to je jedno a my môžeme ísť na to. OK, čiže moji teammates pikli ešte Stua a Artyho a proti nám je Tick, Rico a Fang. Ja sa pokúsim za seba spraviť to najlepšie a zahrať to čo najlepšie. Už sem Tick po mne hadže peniaze, bomby. To nikto nie je, dobre. Jasne. O tej gadžete sa baviť nebudeme, dobre? To je... Prečo? Prečo to ničil? Ja nechápem. Dobre, ale to má. Nice, pekne. Pekne, chlapci. Ja som proti tomu Fangovi nemal čo robiť, čiže... To mne je úplne jedno, že som dobrý. Rico je celkom pekne low. A neviem. Rico dead. Ale to pekne. Jo. Aha. No. A nevadí. On žije? Do prčic. Jak sme toto prehrali? Čo? Však... Aha. Čo sa stalo? Dnes jeden Tick úplne rozbil. Low sú celkom. Prosím, dobre. To bolo celkom close. Ten Rico je pekne low a má to pekne štve, už sa dohýloval. Ale keď ich budeme tlačiť, tak ich vyženie zóna. No, jak Rico. No, pekne. Prvý round sme vyhrali, aj keď to bolo také celkom tesné. Ale ideme do druhého. Za mňa celkom pekná práca teammateov a dúfam, že tak budeme pokračovať aj v tomto raunde a neprehráme ho. No, prečo sa sere ten Stu? Však sme vyhrali, buď rád. Sem zničím. No som viacej, nevadí. Tick dostal celkom. Aj. Už prestan sem hádzať to tie somariny. On to pekne hodil. Som si myslel, že to dopredu hodí. Ten Tick je... Aha. Prosím. Dajte to, chlapci. Chlapci, poďte. Dobre, to majú. To není šanca prehrať. Pekne. OK. Prvé kolo knockoutu sme vyhrali.
Ideme ešte do druhého. Toto neviem, jak som nedokázal zničiť. Nikto pri mne nie je, okej. Všetci sú tam. Ale oni sú všetci po kape. Rico dostal peknú. Nie, dobre. To bolo čestné. Neviem, kde sa vyparil Stu. Kde to hodil? On to hodil nejak predo mňa strašne. To sme asi prehrali toto. Neviem, či má nejakú šancu tento tu chalan to dať. Nemá. No všetci hypercharge. To neznie dobre. Ten Stu akože už sa aj... Dobre, to bola pekná sprcha. Ale dostali. No dobre, aspoň si vyplitval. Nechoď po mne len. Pekná. Čo? Jaks? Ja som tam tie miny nevidel. Ja som to celé potrolil. Do prčíc. Kurník. Ježiši Kristo. To sme mohli vyhrať. Ja som tam nevidel tie miny. Do prčíc. Ak to teraz prehráme kvôli mne. Nice. Máme prvú. Prechalo. Ešte jedno. Prosím. Všetci sú tam. Au. Low je. To ma tak hnevá, keď proste ten typek je low. A teraz sa bude on čikanovať. No, yes, sir. Easy. Čiže máme vyhrať tú prvú hru rankedu. Ok, ako ďalšiu hru sem máme Heist. Mapa Kabum Canyon. OK, čiže hra nám práve začala a hráme kombo Cold Crow, Spartia, proti tam je Piper, Byron a Brock. Chcel som ísť najprv Melody, ale tu mi bundli, čiže to už sa stáva. Ale ten Byron je otravný. Keby si Chuck spraví cestu, tak to bude trvať. Tam je... No. Dobre, s tým si nejak Brock dá rady. Máme prvý. Mohol by zomrieť. Ďakujem. OK, dáme nejaký damage na save. To nebolo dobré. Neviem, či už Chuck má cestu. Dúfam, že má. Uj. Piper mohla zomrieť. Ale ten Chuck veľa toho nerobí, musím poznať.
is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. OK, Yeah, I do máme to. just what I do. OK, čiže prvú hru sme vyhrali. Aj, celkom dobrá hra. Aj keď čakali, celkom dlho trvalo si spraviť cestu, ale nevyjadrujem sa. A ideme zrásť do druhej hry. Ja dúfam, že bude taká dobrá, taká predtým. To zničím. Nice. Bro, už nedáva damage ešte. Jak ma hitol? Ale je low. Sprav si cestu, prasničák. Bereme sem do zadráva. Nice, máme shield. Tak, počkaj, dobre, máš ísť. To už asi teraz je GG. Neviem, čo som myslel si, že ma trafil. Bum. Bum. Áno, 6 po mne idú. Nevadí. Crow má pekne Barona. Dobre, máme Hackrečar. A Crow tam skočí a my sme vyhrali aj druhú hru. OK, čiže let's go. A ak sa vám toto video páčilo, dúfam, že dáte like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus.